Čaute ľudia, ahojte všetci na internete, na Facebooku, na YouTube a kdekoľvek na internete. Som váš Martin Bavolár, novinár, ktorý zverejňuje a hovorí to, čo je zakázané v Markíze, v RTV, v Novom čase, v denníku SME, v denníku N, Teatrojke a podobných médiách, ktoré slúžia skorumpovaným politikom a političkám a ich prisluhovačom. Dnes máme sobotu, 13. augusta 2022, je približne 3 štvrte na 5 po obede. A ja vám teraz poviem niečo, čo považujem za dôležité, aby ste vedeli. Na fotografii ste uvideli, ako som stretol Hegera, predsedu vlády a funkcionára politickej mafie, kriminálnej sekty OĽaNO, ktoré šéfuje Matovič. Nie som politik, ale som novinár a iba si robím svoju prácu. A v centre Bratislavy som takto stretol predsedu vlády Hegera a porozprával som sa s ním. Hneď na úvod Heger potvrdil, že status, ktorý som zverejnil na Facebooku o tom, čo sa pripravuje na jeseň a v zime, je v plnom rozsahu pravdivý. A tento status si môžete pozrieť na mojom Facebooku. Heger sa ďalej priznal, že skutočný dôvod terajšej vládnej krízy je kvôli peniazom. A iba kvôli peniazom. 30 miliard eur, ktoré prišli z Bruselu na Slovensko, to je ten dôvod tej vládnej krízy. Preto najmä Sulík a Matovič sa hádajú, ako si rozdelia tieto peniaze. A koľko si zoberú pre seba, do vlastných vrecák, do vlastných peňaženiek a koľko si zoberú pre svojich oligarchov, mecenášov, investorov. Heger sa mi priznal, že schváluje politickú korupciu, lebo vďaka nej majú politické strany pevne vo svojich rukách štátnu moc. Heger ospravedlňuje koalíciu a opozíciu, lebo podľa neho sa navzájom potrebujú, pretože išli do politiky klamať a kradnúť a to ich spája. Heger potvrdil, že uznáva Matoviča a tiež potvrdil, že dáva a berie úplatky, pomáha organizovanému zločinu a skorumpovaným politikom. Rábuje eurofondy, štátne zákazky a štátne dotácie. Heger schvaľuje a veľmi schvaľuje terajšiu ekonomickú genocídu. Plyn, politické komory, segregačné tábory, prenasledovanie ľudí a politický rasizmus. Heger popiera naše ľudské práva a demokraciu. Heger a jeho režim je mafiánska totalita. Heger má krv v očiach a rozdeľuje ľudí na nadľudí a podľudí. Preto ľudia mi často dávajú jednu otázku. Kedy už NAKA vyrazí dvere Hegerovi skoro ráno o 5. a Hegera v pyžame zoberú za mreže do vyšetrovacej väzby spolu s ďalšími skorumpovanými politikmi a ich prisluhovačmi? Kedy? Kedy už konečne NAKA bude nepolitická a bude si plniť svoje pracovné povinnosti voči skorumpovaným politikom? Dajme si takú otázku. Kto má rád Hegera? Takto verejne a nahlas sa pýtam. Pretože poviem to tak, ako to je. Heger je len opička, ktorá skáče tak, ako chcú jeho šéfovia nad ním. Heger zničil Slovensko, našu budúcnosť a naše životy. Preto hovorím, policajti, siskári, sudcovia, advokáti, prokurátori, úradníci, prestaňte už konečne slúžiť skorumpovaným politikom vo vláde a v parlamente, lebo tu bude stále bezprávie, korupcia, mafia, totalita a zločin. Iba si robím svoju prácu. Som novinár a všetko, čo sa dozviem, aj zverejním. Politici sú úplne rovnakí. Okrem Čaputovej to sú aj Sulík, Budaj, Kaliňák, Naď, Pelegrini, Šeliga, Šimečka, Saková, Kolíková, Beňová, Nikolsonová, Ciganíková, Krajniak, Čolinský, Kolár, Remišová, Matovič, Heger, Beňová, Kotleba, Mazurek, Lipšic, Kiska, Gál, Fico, Počiatek, Žitňanská, Lengvarský, Milanová a tak ďalej. Nie som politik, ani som nikdy nebol členom politickej strany. Preto nahlas hovorím, že pravda, láska a spravodlivosť musí zvíťaziť nad zlom, totalitou a nespravodlivosťou. Morho. Spomeňme si na tento historický odkaz.
Okrem iného som pracoval aj na úrade vlády Slovenskej republiky vo výbore na koordináciu tajných služieb vo funkcii hlavný štátny radca a tiež v medzirezortnej komisii Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky v postavení podpredsedu. Zažil som na úrade vlády Fica, Pellegriniho, Harabina, Dzurindu, Radičovu, Mikloša, Kaliňáka, Lipšica, Mečiara, Slotu a tak ďalej. Preto mám stále priamo na úrade vlády svoje kontakty a novinárske zdroje. Ak chcete, aby sa túto informáciu dozvedeli aj vaši priatelia, tak ju šírte ďalej, lebo ide o nás všetkých a ide o našu budúcnosť. V tomto totalitnom štáte je toho veľa, čo ľudia ani len netušia, ale ja budem všetko postupne zverejňovať. Lebo pravda, láska a spravodlivosť musí zvíťaziť nad totalitou, mafiou a nespravodlivosťou. Lebo mňa nikto a nikdy neumlčí. Tak toto, čo ja zverejňujem na Facebooku, o týchto statusoch vie aj Heger a celý úrad vlády a keby nebol čo i len jeden tento status pravdivý, tak Matovič a Heger a super právnici z úradu vlády by na mňa už zaútočili cez média a so súdnymi žalobami a trestnými oznameniami cez svojich ľudí v polícii a na súdoch. Preto každého vyzývam, kto si myslí, že to, čo ja otvorene zverejňujem, že som to nemal zverejniť a všetko je zakázané, čo ja zverejňujem. Tak teda konajte. Ale aj tak mňa nikto neumlčí. Ešte sa spýtam otvorene a nahlas, pretože ľudia mi dávajú túto otázku veľmi často, kedy už NAKA vyrazí dvere Hegerovi skoro ráno o 5. a zoberú ho aj v pyžame priamo do vyšetrovacej väzby za mreže spolu s ďalšími skorumpovanými politikmi a ich prísluhovačmi. Toto sa ľudia pýtajú. Kedy to už bude? Skúsme si nájsť odpoveď. Pretože ja som novinár a iba si robím svoju robotu. Preto zverejním všetko, čo som sa aj dozvedel. Môžeme si ešte povedať o tom, kto to je Heger. Lebo médiá ho vykresľujú úplne ináč, ako je v skutočnosti. Ja vám poviem, kto je to Heger. Tieto dôležité informácie ja zverejňujem preto, lebo ako novinár som povinný medializovať všetko, o čom som sa dozvedel a čo je dôležité vo verejnom záujme. Aby si ľudia mohli urobiť vlastný a objektívny názor o tom, čo sa deje v našom štáte. V postavení novinára som povinný dodržať ochranu mojich novinárskych zdrojov. A kto to je ten Heger? Skorumpovaný politik Heger je namyslený, arogantný a konfliktný. Heger slúži potkanom v parlamente a v koalično-opozičnej žumpe. Heger klame a má krv v očiach a rozdeľuje ľudí, aby ich tento prehnitý režim ešte viac a ľahšie okrádal. To je skutočná tvár Hegera. Ktokoľvek bude mať akékoľvek zaujímavé informácie, ktoré sa týkajú nás všetkých, lebo je to vec verejná, nech ma kontaktuje. Či sú to informácie z parlamentu, z vlády, polície, prokuratúry, súdnictva, zdravotníctva, školstva, z úradov, politických mimovládiek alebo médií. Kľudne ma kontaktujte cez môj Facebook alebo cez môj mobilný telefón 0908 127 802. Ďakujem, že ste si vypočuli a pozreli toto video a ešte sa ďalej uvidíme, aby ste sa dozvedeli ďalšie zaujímavé informácie. Som váš Martin Bavolár. Ďakujem pekne.